Hlboko v podzemí kláštora v Lohovci sídli pastoračné centrum Krtko, ktoré sa rozhodlo zorganizovať 19. júna na Františkánskom námestí Krtkov jarný trh. Keďže bolo zatvorené dlho, tak sme si povedali, že Krtko sa musí nejakým spôsobom zase reprezentovať a ukázať, aké vlastne krúžky tu máme a čo by mohli rodičia pre deti spraviť, že by ich mohli doviesť, aby sa naučili remeselnickým tvorbám. Tento trh je tu na takej báze, že sú tu vlastne lektori, ktorí nás učia remeslám a oni teda predvádzajú tu teraz svoje výrobky alebo teda svoje veci, čo vyrábajú. Na pultoch v stánkoch návštevníci našli košíky, hrnčeky, midielka i náročné výrobky šikovných gazdiniek. Momentálne sa venujem háčkovaniu. Jednoducho sa mi za veľa rokov, čo som si predtým háčkovala, zase zapáčila. Takže cez COVID som háčkovala a vidíte, tu mám ešte všelijaké také moje výrobky. Z najnovšie robím dekoračné koberce a potom tieto šatky, to majú rôzne mená, takže vyžívam si v tom. Venujem sa plutikárstvu, pluti sa volajú pedik. Tie sa kupujú, naučila ma to spolužiačka a trávim si tak voľné chvíle doma. Náročné je to hlavne na ruky, aby človek mal silu v prstoch. No a potom trpezlivosť. My sa venujeme paličkovanej čipke už veľmi dlho, ako máme klub. Tak je to náročné, že je to veľmi zo začiatku zložité. Videla som jedenkrát paličkovať, som sa do toho zalúbila a nakoniec som zistila, že v Trnave v Kalokagaty prebiehal kurz, na ktorý sme sa prihlásili a ja aj kolegyňa, ale už potom sme si vytvorili klub a venujeme sa tomu stále. Dá sa to aj na šaty aplikovať, brošne. My už dokážeme čokoľvek, lebo sa tomu dlho venujeme. Jednotlivé krúžky pastoračného centra sú založené na dobrovoľnej báze a šancu tak majú i tí s väčším prievanom v peňaženke. Krtkovi sa deti i dospelí môžu naučiť nielen remeselnickému umeniu, ale aj cudzie jazyky a dokonca i tancovať. Učím spoločenské tance, tanec pre deti, potom učím aj latino pre ženy, ktoré nemajú tanečných partnerov, sa sem chodia odreagovať. Sú tu krúžky od detí od 5 rokov až po seniorov a prebieha tu hlavne aj príprava svadobných párov. Okrem stánkov s remeselníkmi nechybalo na Krtkovom trhu občerstvenie v kaviarni, predstavenie voľnočasových krúžkov a pre najmenších tvorivé dielne pre deti. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.